všetko? Ale iba na atak mám. No má nafulované, všetko runy máš? Hej, ale iba na atak. Koho? Iba na atak. Iba na atak? A keď nebudeš mať atak, čo potom? Ja hrám možno za atakera, takže... Áno, ty takýto také raketvo najobľúbenejší tento hrdina. Vieš to je? Jaký? Kazik. Kazix? Hej. A prečo Kazix? Lebo sa páči sa ti? No, môj pán. A máš aj skin, máš všetko? Hej, skin mám. Musíš povedať, máme nejaký skin, ne, kokot. Hej. My máme všetci, máme všetky levely, my máme skiny, od nevidím do nevidím, jak Češi. Áno, ja som Slovak. Ty si Slovak, však aj my Slováci. A z akého si toto? Roda? Z Bratislavy. Z Bratislavy? Hej. To je blízko, my si tuto, z Podbrezovej. Vieš, kde je Podbrezová? Jasné. Podbrezov, no. A čo, kedy teda zahráme? Jak sa voláš? Povedz, nech si ťa pridám. Juro 1-1 sa tam volá. Juro 1-1? Hej. Ja som Ozelot. Ozelot? Ozelot. Potom si pridaj túto, vedúteho. Ten Mihal, on sa volá, že... Počkaj, jak to mám? Big Head? Big Head? Máš? Big Head? No, to nemám zapnuté oko. Tak píš si to na papier, choď po papier, rýchlo, bež po papier. Áno, ja si zapamätám, že ty sa volá, on sa volá Big Head a ty sa voláš Ocelot, či ako? Ja som Ozelot, Z ako ryba. Hotspot je tretí. No, Ozelot, Big Head, Hotspot. Hotspot CC sa volá. Hotspot CC, no. A koľko máš CS v 5. minúte? Koľko mám koľko? CS. Čo je? Nevieš čo je CS? Ne? To ak chytáš vlastne to svetlo, slnečné, tak potom máš väčšiu silu, to nevieš ty? Ne? Takisto ako keď máš Leonu spolu v týme s Hekarimom, tak vlastne Hekarim beží o 1 moving speed rýchlejšie. Ja? A to je Nepoznáš takéto triky? Ne, a to sú blbosti, ja také nepotrebujem. Ale brácho, toto sa zíde do života. To nikdy nevieš, kedy ťa toto vonku jebňa Hekarim v noci. Joj. Zapamätal si na poved. Áno, Hotspot, The Head. Big Head? Big Head a Ozelot. Ozelot. A dal si už niekedy toto? Pentakill? Hej, jasno. A dal si aj double kill? Jasno. Double kill lepšie sme, takže? Ne, A prvú krv si už dal? Čo som dal prvý? Prvú krv. Hej, jasné. Prvú som dal. Dal si prvú krvičku? Hej. Komu? Povedz komu, nájď si, či dávaš prvú. Myslím, že Fiora som dal. Fiora, no a ty hráš toto na tope, či čo to hráš za pičovinu? Ne, ja hrám... Čo? No jaký to vieš, ten Karin, ne? Kazix, no. No ja sa v tom ešte myslím, ja to nehrám dlho. Kazix je to najlepší? Hej. A Rengar možno, že Rengar, lebo vlastne má toto, mečiky. No hej. A on je hrozne dobrý, on má dobré spely, on má dobrý atak, on má dobré všetko. Kto má dobrý atak? Atak, Kazix. Kazi? A čo toto? Jaké si dávaš tieto šumonersky? Samané spely? No, to som myslel. Ja dávam najprv kvečko fulkové. Neviem, a potom si vyháčam medzi tým Bčko a Ečko. Bčko a medzi Bčko, Ečko medzi levelami, akože keď máš medzi 3-4 dáš Včko? Povedal, že kvečko, Ečko, Včko a potom si zháčam hlavne do kvečka. Hlavne do kvečka, všetko do kvečka, full kvečko, ne? Tak, bo to dáva veľký damage. Klasika, no aj bomby to dáva všetko? Ne, Kazix dá, to tak seka, to tak sekne. Ne, nedáva bomby. Ne. Iba seka? Bomby dáva Zix. Zix? Zix? Kto je Zix? Král iba beží a Mage. bombus, nepochopil. Takže ako? Big Head. Big Head? Ako spolu? Big Head, Hot CC. Hot pod CC. Napíš si to ešte, jak to bol ten kokot tretí? Ozelote. Hot pod tam není, hot pod CC tam není. Ja ti to napíšem celé potom, lebo... Ludo si zmenil zase meno. Ludo zmenil môj kokot. Ludo? Luda musíme povedať. Ludo? Jak si zmenil môj nick? No, no a ešte nám je, že Aproho. Aproho.
neviem koľko tam má očekot, lebo jemu nejde klávesnica, vždy keď klikne, tak vždy potom kúpi 20 potionov a sme piči celú hru. Nemá Malachias? Áno, Malachias. Malachias. Malachias máš? Ne som bude. To je support, to musíš invovať každú hru, lebo on, vieš čo je support, vec? Jasno. No my sme šesky a vlastne on si kúpil hrdinu, no on povedal mame, že chce proste jedného hrdinu, že no urobí všetko preto, tak 3 dní doma čistil všetko. Mohol mať tú hrdinu, jak sa to volá, Soraka, no mu to kúpila z karty, Soraku, lebo chlapec nevedie našporiť a mŕte bomby. Soraku. Ne, fakt Soraka, to je dobrý hrdina, vieš to je ten kozorožec. Ja sa neviem, poznám každého. Poznáš kozorožec? Každého, hej. Poznáš každého? Čo by si stával, keby si hral na tope a došiel by si z džungly, z botu, nafidený, na tope Ezreal? Ezreal? A počkaj, ešte u mňa v line nie je nikto, iba ja som sám? Však ale on dojde len tak, že na toto, na skúšky. To znamená. Ja by som ho sondal. Ale jak by si ho dal? No bomby? Qčko, ulti, Včko, Ečko. A keby mi zdrhal, tak hodím Ečko. A kebyže náhodou nemáš no, čo potom? Si vypapal. Kebyže nemám čo? Manu, vieš čo je mana? Flash a heal a Kveška. Flash? No by si flashol do piče, ne? Čo? Ale nemáš manu, nechápeš, že máš 0 many a neregenuje sa, lebo není poblíž žiadna studňa. Však dobre flash, ale na flash nepotrebuješ mana. Ale však dobre, ale v tom auto-attack on flashne tiež, čo potom? No, tak ja si dám hodinu heal. To si dáš? Život. Zaživím. Ešte je heal, ty si jebnutý? Jebnutý. Však aby som sa oživil, aby som už druhal. A ty ho chceš zabiť, ty si hunt? Ja som zabil odkedy. Si hunter, bracho, ty ho zabiť. Ja tak dobre, však ale som nepovedal. No však tak daj sa do tej kože, že si hunter, no jak tu ti chodia s lukom na dverata a musíš zabiť proste toho Ezra, lebo proste musíš. No. No to by som ho aj slundal. Ečko by som hodila ulti. Ečko? Ale Ečko lieta jak toto. Vrana, vieš kto je tento? Ja Ikaros a neviem, Vieš, videl si rozprávku Ikaros Daidaros? Hej. No, tak jak lieta, ne? Tak lieta jak on, ne? Lieta jak Ikaros, nelieta? No a nemôžeš ísť vysoko, lebo potom ti spalí krydla, vieš, tento Nexus. Ne, bracho, to sú akože reálne fakty. Tomuto sa netreba smiať, toto sa máme od takých ľudí, čo ešte vieš, čo to hrali prvý, ešte aj tá hra nebola. Išiel. Dole. Tebe jebe.